Asi sme mohli spraviť taký celkový úvod do videa, nie? Taký, že... Že viete, že my ideme na taký, že školský výlet. Áno, my sme 3. B. No. A ideme na triedny výlet. A cieľom našej cesty je Dementovská dolina. Demenovská dolina. Dementovská dolina. Demenovská dolina. Ako ten... Ani peňaže nikdy nebude. Ty nie si Doda. Ona ho našla. Takže zdravíme vás kde sme to? Teraz sme v Demenovskej doline, nie? Nie, to som A kde sme teraz? Sme v Liptovskom Mikuláši stále. Počkaj, my sme stále v Liptovskom Mikuláši? Aj my ideme akože pešo? My nejdeme do Demenovskej doliny, my ideme do Demenovej. Jaj! Obec. No, tento penzión by som opísal asi tak, že prídeme sem a že že vy ste chceli aj variť, no, príplatok. Vy ste chceli aj balkón, no, príplatok. Vy ste chceli chodiť aj na vecko, no, príplatok. Vy chcete spláchnuť, vy chcete obliečky, príplatok. Že, akože majú to tu pekné, klobúk dole. Jedem do obchodu. Ale... Ani by som ten klobúk nedal dole, čo? Proste... Kde je tu, čo, kde sa môžeme... Povedz nám, ty si najhlavnejšia kuchárka tu. Áno, takto to bude. Povedz nám, že v čom je tajomstvo úspechu? Tajomstvo úspechu je v tom, že všetci okolo mňa sa snažia a nie iba ja. A čo je tvoj najväčším ocenením, že keď proste, keď si dajú tvoje jedlo, tak čo ťa najviac tak poteší, keď... Keď im to chutí, to je základ. Ale ešte som si není moc istá, lebo uvidíme, jak sa zajtra podarí guláš. Či sa vôbec podarí. Hlásime sa naživo priamo zo šachovej arény Veverica a hlavný vyzývateľ Peter Kopček. Tam máš tú ruku aj tak nižšiu ruku nemáš. To je tajné. Takže dobré ránko, je piatok ráno, všetci sme sa nahajpovaní vybrali, že ideme na túru a že super, že autobus nájde skoro ráno, 7:30, tak sme sa všetci budili proste o 6:30, aby sme to stihli, prídeme na zastávku a zistili sme, že ten autobus chodí len cez víkendy a ideme naspäť. Pán profesor, povedzte nejaké pozbudujúce slova pred cestou. Tam je taká strmý zraz a tam behajú svičky. Niečo také, čo nás namotivuje, viete? Tak tam Bude guláš. Bude guláš! Dobre. Neprídeme. A keď neprídete, bude guláš! A budeme mať ešte viac. You're my
silent drum that is kicking me till I'm numb. I wanna feel the love that James Brown did when he got Čiže máme prvých 20 metrov za sebou a cítime sa super. She's on his gig. I wanna feel free like a bird in the sky when he opened his wings to fly on by to the beat. Prvé 3 km za nami. Takto, podľa tejto čarovnej aplikácie. No a stále sa cítime úplne super. Až na pár jedincov, ktorí to nezvládli a už sme ich museli zanechať dole v záchrannej službe. Ale všetko v pohode. Je to stále akože v tých 10% povolených strát, takže pohodička. A silent drum that is kicking me till I'm numb. Máme 5 km už za sebou, podľa tejto úplne úžasnej onej aplikácie. Počkať, ja to musím zaostriť. No, už to tam vidno. 5,2 dokonca. No, čiže 5 km máme za sebou a cítime sa úplne super. Asi 50 zastávku máme teraz. Tretiu. No, dobre. Nepreháňaj. 50. I wanna feel free like a bird in the sky. 6,3 km za sebou. Viete, ako som hovoril, že je to akože v pohode, že sme super, no tak už to začína tak vyzerať, že už ľudia sú takí, že Celé zle. už asi nie je moc. Niektorí Eine größte katastrofa. When he opened his wings to fly on by to the beat of a silent drum that is kicking me till I'm numb. Oh. Ešte. Vyberiem vám to. Mám hneď pejť. Toto ste si pohnuli, deti zlaté. Čo prepadajú z matiky, pán profesor? Tak konečne sme už blízko nášho cieľa. Náš cieľ je priamo tam. Tam. Dobre, čiže vidíme sa tam. Takže sme tu, konečne na chopku. Stálo nás to veľa síl, ale tak stálo to za to. Keďže sme už tu, tak si dáme Pajčky. balenie víťazných cukríkov. Ináč je tam náš stredný papagaj. Či? Áno. Nie je to vidno. You're my heartbeat, my silent drum that's kicking me till I'm numb. I wanna feel the No love. dobre, tak ideme z kopca. James Brown did when he got standing ovations on his gig. Aurezor Kopček nás väčšinu skupiny nechal hore na kopci a zbehol tu dole. To ste mali vidieť, ten jeho Ešte, že nás zachránil. ubolený výraz, keď sa nám ospravedlňoval a pozýval nás na nanuk. Vás pozývam na nanuk. Ale nie, my mu to odpúšťame. My vieme, že my vieme, že nám dôveroval, že trafíme. Feel free like a bird in the sky when he opened his wings to fly on by to the beat of my silent drum that is kicking me till I'm numb. Takže, milý pán profesor,
profesor Kopček, chystá sa na vás veľký atentát za všetky písomky, ktoré ste nám za celé 3 roky dali, za to, že ste nás dneska nechali na chopku. To je vaša odmena. Čiže vec sa má tak, že sme ušli búdu na kopca. Je tu o to, že sme si pripravili rovných 100 balónikov, aby sme ich proste nahádzali na kopca. Všetky. Niektoré sú trošku krivé. Niektoré sú krivé, áno, to je pravda. Zdravý Milan. A tieto malinké sú kopca. Takéto malinké. Ale čo malinké? No a vec sa má tak, že on ešte o ničom netuší a my to proste musíme nejako zakryť. Prečo sú vnútri polystyrenu? A tak, no, takže to nejako pašujeme teraz, jak Mexikánci cez hranice. Dobre, takže sme teda na ceste na ihrisko. Should I get up and run? Stop dead right before it had begun. No poďte, ideme len cez dvere. Poďte, nestúpite. Hovno! Poďte. Pán profesor! A počkajte, už len kúsok, už len 3 metre, 2 metre, 1 meter, 1 meter. A stojte. A tu napríklad, postavte sa. A nič nerobte, iba stojte, dobre? Takto stojte, dobre? Svietím slnko do očí. Tak sa postavte takto. Už len chvíľočku, dobre? 3, 2, 1, štart! Nothing's easy, nothing's ever is, but some love is haunted from the start. From the get-go to the final blow, yeah, you've got a different kind of heart. Hej, ale kde sú tie balóniky, ktoré ste mu mali dať na bránenie? Nechal si ich tam! Nechal si ich tam, a už sme ich minuli. Zmenili sme pravidlá hry, Damian. You were a merry-go-round, I was the fire that burned you to the ground. Chceš niečo povedať do kamery ešte? Už nemám slov. Čo keby ste to rovno zakopali? Tatry a tak. Akože zakopali. No vieš, že zakopeme ťa, ani pomník nemusíme robiť. No počkajme, kde materiál? Nie, už Tak pakujem skýrboník. všetko je v poriadku. Drž sa pri mne, drž sa pri mne. Áno, hej, Sa ti nestane. pri tebe, hej. Druhú, tretiu disciplínu vynecháme. We'll live like we don't care. Different kind, a different kind of love. A different kind, a different kind of love. No moji milí zlatí, pohnite kostrov, pondelok skúšam. Kde je zmysl?